Čauko Maťka. Ahoj Jarka. Čaute všetci. Tak ako sme naposledy slúbili, aj dnes bude diskusia o ďalšej novinke, ktorá nás čaká. Predpokladám, že ste ju už asi všetci zachytili, lebo už teda dosť rezonuje v médiách. Určite sa k tejto téme ešte vrátime. Reč teda dnes nebude o ničom inom ako o elektronickej fakturácii, hovorovo o e-faktúre. Toto bude len taký úvodný diel, nebudeme ešte úplne rozoberať také tie praktické, čo kde kliknúť, čo povedať klientom a tak. Od 1.7.2030 bude elektronická fakturácia povinná pre všetky členské krajiny Európskej únie a bude sa týkať cezhraničných transakcií. Toto je taká tá prvotná myšlienka, ktorá niekde hore skrsla. Ktorá ešte nie je taká úplne zlá. Okay. No a naši zákonodarcovia na ministerstve financií si povedali, poďme príkladom a keď môžeme, prežeňme to rovno dvakrát. Presne, poďme. Ako už ste určite aj vy zachytili, bude to od 1.1.2027 a bude to zamerané práve na tie túzemské transakcie. Ak budete počuť, že je to super, lebo vlastne budeme pripravení na tú povinnú od toho 1.7.2030, tak bude to viac marketing ako naozaj nejaká nutnosť, ktorú musíme absolvovať. Tak presne tak, už máme dokonca tomu aj zmeny v legislatíve. Tam teda už máme definíciu, že od tohto dátumu bude vlastne elektronická faktúra predvoleným formátom faktúry a naopak tie ďalšie budú povolené iba v rámci nejakých výnimiek. A potom si povieme vlastne v ďalšej našej diskusii, že čo to bude znamenať na strane tých príjimateľov tých faktúr. Aj niektoré členské krajiny už tieto rôzne systémy používajú. No a my sme si povedali, že my pôjdeme tzv. PEPL systémom. My budeme mať potom ešte na národnej úrovni vlastne, zatiaľ to nazývam, že národná autorita, to bude spoločnosť, ktorá bude vlastne u nás v našej krajine vlastne zabezpečovať celý ten prenos informácií. Ale že čo si pod tým máme vlastne predstaviť? Tu je to vlastne taká služba elektronického doručovania faktúr, alebo hovorovo ste sa už s tým možno skôr stretli, s tým označením digitálni poštári. Teraz si nepredstavujme tých digitálnych poštárov ako nejakých pánkov, čo sedia v nejakom obleku pri počítači a odosielajú naše súbory na finančnú správu alebo aj našim odberateľom. Šila si mi túto predstavu, dobre? Predstavujem si ho ako gombík. Veľký gombík sediaci na modrý aspoň. No a keď my si tohto nejakého obľúbeného poštára vyberieme, tak potom ešte bude následovať registrácia na finančnej správe a na finančnej správe my vlastne nahlásime, že toto bude môj elektronický poštár, digitálny poštár, čiže bude nás čakať ďalšia registrácia. Zatiaľ sa predbežne hovorí, keďže je to celé ešte v takomto teoretickom rámci, ale rozpráva sa, že by sa cena za tú elektronickú doručovaciu službu mohla pohybovať niekde v rozsahu od 1 do 10 centov za akože položku alebo za faktúru, že zhruba takto nejak, ale naozaj to všetko je ešte v takomto teoretickom rámci. Tak stále nám ešte v zákone ostala možnosť, že môžeme sa my so svojimi odberateľmi a dodávateľmi dohodnúť, že si teda budeme doručovať elektronické faktúry mimo vlastne tohto systému. Alebo keď finančná správa zistí, že to nechali v zákone. Tak, nebude to prvý zákon, ktorý ešte neplatí a už sa chystajú nové. Ale hovoríme stále o neziskovkách a teda tej druhej strane, čo to bude znamenať pre nás, ktorí možno nie sme teda zdaniteľnými osobami z pohľadu zákona o DPH, že tu sú veľmi zaujímavé dopady, podľa mňa, ktoré si mnoho ľudí neuvedomuje. A doteraz mali možno taký prístup k tomu, že e-faktúra iba DPH-čkari a že to proste mňa sa netýka. Títo odberatelia budú musieť takisto vedieť tú elektronickú faktúru prijať, prečítať, zaúčtovať, zaplatiť asi taktiež. Čiže znovu bez tej služby digitálneho poštára to asi nepôjde. Čiže toto má taký veľký presah, podľa mňa aj práve na neziskovky, ktoré možno si úplne myslia, že sú na nejakom chvoste záujmov, čo sa týka nejakej e-faktúry, ale uvedome si, že takmer každý využíva nejakého mobilného operátora, internet, energie. To sú všetko dodavatelia, ktorí sú platiteľmi DPH a budú vám vystavovať túto e-faktúru práve vo formáte XML. Presne tak. A my sa niekedy ohradzujeme tým, že my ako neziskovky nie sme z pohľadu zákona o DPH zdaniteľnými osobami, ale v tomto prípade to neplatí. Ministerstvo financií dáva v týchto dňoch do legislatívneho procesu už novelu tohto zákona, v
v ktorom sa bude snažiť teda oslobodiť fyzické osoby, ktoré prenajímajú nehnuteľnosť mimo živnosti. Áno. A začneme tých klientov už pomaly pripravovať, že ak ste si mysleli, že sa vás to netýka, práve aj vás sa to týka, že treba už začať pripravovať. Ministerstvo financií vlastne slúbilo, že spustí tzv. Skúšobnú prevádzku, kde by sme si to mohli vlastne všetci v úvodzovkách ošahať a vyskúšať. Možno teda bude ohlásené, že wow, spustili sme skúšobnú prevádzku a možno už si budeme vedieť naozaj vyskúšať tie prvé kliky. Takže my to určite budeme skúšať a všetky nejaké ďalšie praktické informácie, otázkam, odpovede, ktorých bude určite veľa, takže k tým sa určite ešte niekedy vrátime. Dovtedy vám veľmi pekne ďakujeme, že nás sledujete, neustále vás pribúda, šírte naše dobré meno ďalej a zostanete s nami naďalej bez risku, v nezisku.